Sledujete cestu z Mongolska do Európy. Pomaly začínam prijímať novú identitu života. Života na cestách. Ten čas, kedy som na cestách ako putnička, ma nikdy nezanechá rovnakú. A ani nemôže. Áno, cesta niekedy nevyzerá presne tak, ako si predstavujeme. Ale čo by sa stalo, ak by tak vyzerala? Nenudilo by nás to? No, dosť bolo filozofie a vrátime sa naspäť na cesty. Aktuálne sme v dedinke, ktorej meno neviem ani vysloviť. Je to však starý pamätník sovietských vojakov. S tými horami v pozadí je to celkom epický pohľad. Onedlho sa to však zmení na realitu ruskej dediny. Prišlo mi to celkom dosť vtipné, pretože tam nevedeli vôbec nasúkať. Po polhodinovej snahe sa im to ale podarilo. Ale mala som na malé nepuknúť od smiechu. Skúšali ho tam dávať nohami aj hlavou, ale nejako si im to nešlo. Trebalo sa však pohnúť ďalej. Proste radosť ísť po takejto ceste. Chápete? Úplne úžasné až na tie muchy, no ale úplne úžasné. Krásne. Aj keď pri asfalte, ale takéto nádherný není vidieť každý deň. Aké úžasné je proste len byť. Nie asi nejaký nejak z tej roviny som prešla do kopcov, stále po asfalte, ale s krásnymi výhľadmi, takže sa to dá zniesť. A tak kráčam, hľadajúc, kde hlavu skloniť. Hľadám potok a on je tu. Iškočne, že sa tu strepem. Jeskovi ocito, to je krásne. Ešte prečo idem touto cestou? To je krásne. To je úžasné proste, to je tak krásne. Až dúfam, že tu nepadnem do nejakého močiara. Nie. Žiadny močiar. Len prekročiť rieku. I vole. Teda tento čubrlík, alebo jak to nazvať. Ježiško, či močiar do prčic, už mám mokrú ponožku. Znamená to, že už je to jedno? Náhodou. Čo poviete? Znamená? Neznamená. A cez toto prejdem. Ha! Bude dobrodružo. Brodenie rieky, ale nie tak ako v Bajnúre, hej? Nie tak ako v Bajnúre. Žiadne také. Toto na koni netreba prechádzať. A do polpása vo vode tiež netreba byť, takže je to v pohode. Tak, bol tu chalanisko na motorke, že mu to tu patrí a že môžem prespať tu. Tak idem to pozrieť. Dobre, asi nedržia, keď sú tam palice. Nevadí. Aj mi oný zámok z toho padol. Z veľkého oného. Teraz rozmýšľam, či sa mám bať, alebo nemám. Nič, to normálno. Koverce na stene musia byť. Ozdoba musí byť. Keďže som sa nechcela moc priateliť s myšami, radšej som zostala v stane. Prišlo mi to komfortnejšie ako stavať v tom domčeku. Ale úček bol milý, no. No a nasledujúcich pár minút mi trošku hrabalo.
No a v to isté ráno, neviem či to je magnéska alebo z čoho, som skončila v močiari. Mala to byť totiž to skratka a preto nikdy neverte skratkám. Pozitívne však je, že svieti slnko a môžem sa aspoň trošku osušiť. No vôni mi zrovna močiar nepridal, ale to nevadí. Ešte, že cez video vôňa neprejde. Opäť na cestách a hlásim sa z Altaja. Ten deň ma šialená nálada ozaj neopúšťala. Každou zákrutou som nachádzala nové výhľady. Neviem, čo k tomu dodať. Je to krása. Väčšina dní u mňa vyzerala presne takto. Myslím, že toto koment nepotrebuje. Tak som si prijala, aby nebolo slnko. Tak ono, slnko zašlo a začalo pršať. Ja som myslela, aby zašlo za tie oblaky, hej, ale tak ono ma to zobralo asi úplne, že doslova. Nevadí, idem nájsť nejaké miesto a tak uvidíme sa. Ledva som vošla do stanu, už celá upršaná, všetko mokré, takže úžasné. Stan mi drží pár kolíkov, ktoré sú zapichnuté asi o hĺbke 1 cm alebo 2 a neviem, dokedy to vydrží. Tak, peniažky nemáme, sme na nule. Včera som kúpila mlieko a sušienky, s tými sušienkami mi pomohla pani, ktorá stala za mnou, za čo som strašne moc vďačná. A ona potom tak nejak zdúchla, takže sme sa nejako nestihli. No ale som jej veľmi vďačná. A mám tu teda 6 sušienok, čo značí, že jedna sušienka na deň, čo sa rovná 6 dní. Kebyže sušienku ešte dám na polovicu, tak to by sme mali 12 dní, to by som už vedela prežiť 12 dní. Plus tam mám ešte nejaké 3 výfonky a oriešky. Pána, tak to ja som celkom akože aj bohatá. Lebo sú to také väčšie sušienky, takže by to možno mohlo výsť, no. Ale rátam asi skôr s tými 6 dňami, neviem. Akože sú veľké tie sušienky. No tak sušienka na deň, no. Tak uvidím. Môžem to skúsiť. Uvidím, ako to dopadne, dám vedieť. Aj ten kôň si o to myslí svoje. A pršať neprestávalo. A tak s prísľubom jednej sušienky na deň. Možno tomu neveríte, ale každou minútou mi odumierajú mozgové bunky kvôli hladu. A to odumieranie vyzerá následovne. Mám tu kamoša. Leze po železe. No krása. Na tomto zakázanom území som si nechala nabiť baterky. A o deň neskôr sa stal zázrak. V Aktáši mi vymenili bankovky. A čo urobí správna žena? No, ide nakupovať, to je predsa jasné. Nakupovanie by mi ešte šlo. Ale keď si mám niečo objednať, tak to je značne komplikované. Písali na lístku kebab, tak som si povedala, Ježko, či super, tak si dám. No a vzniklo z toho toto. Neviem ako vy, ale ja som si to predstavovala trošku ináč. Dala som si boršč a opäť som vyrazila na cesty. Vidím úplne bombový pohľad a som z toho úplne nadšená. Dobre, ale bezo mňa, hej?
Možno si práve vravíte, kde sa nachádzam. Tak začiatok mojej cesty začal v Chovde. Odtiaľ som sa cez púšte a rieku prebojovala do Bajnúr. Z Bajnúru do Bajnúgy a cez hranice do Ruska. Teraz som v ruskom Aktaši. Život je ako rieka. Tak divoký, tak zvláštny a záhadný. A cez to všetko stále prebiehajúci. Tak a tu sa s vami lúčim. Ak sa vám video páčilo, dajte like, koment, odber, poprípadne mi môžete prispieť na cestu na môj účet. Ďakujem za vašu podporu. Vidíme sa čoskoro.